Čaute všetci, vítam vás u druhého videa. V dnešnom videu vám ukážem, čo som sa dneska naučil. Chcem si to zopakovať aj pre seba, aj pre vás. Vlastne taká moja zase recap. A dneska sa budem baviť o tom, čo je vlastne Forex Factory. Čo som sa dneska o tom naučil a vlastne ako to asi funguje, ako tomu chápem. A to asi všetko, tak na začiatok čo vám môžem povedať o forexfactory.com. Máme tu dneska Monday, dneska je Monday? Nie, dneska nie. Dobre, proste včera čo bolo, hej, tu máme správy zo včerajška. Vlastne jedná sa o to, že keď, tak aspoň takto, vravím môj pohľad, ako som to ja pochopil, nemusí byť všetko pravda, čo tu poviem. Vlastne učím sa to iba tak, že berte to tak, že ako, neučte sa odo mňa, chápeš, akože poviem tu možno aké blbosti alebo tak, takže nemusíte z toho brať to. Nemusíte to brať na vážnu tu, ale zistil som to až, že tieto červené foldery, priečinky, vlastne indikujú to, že ako indikuje to, že nechceme vlastne tradiť v ten deň, ak je tam veľa tých červených folderov. Každopádne tu keď si dáme napríklad 30, ale 30. už nenájde. No, 29. 30. No, máme tu vlastne tieto správy. CPI, keď je aj červené, tak by to malo ísť potom dole. Každopádne tu nás sú ešte veci, ktoré nás zaujímajú. Toto nás zaujíma iba keď tu píše toto, actual greater than forecast is good for currency. To znamená, že euro, ktoré momentálne sme rozklikli, ak bude silnejšie, či počka, čo? Actual greater than forecast is good for currency. Kámo, že neviem, jak som to pochopil, ty vole. No proste, toto nás zaujíma, hej? Toto je vec, ktorá nás zaujíma. Podľa tohto sa riadíme a podľa tohto budú ceny rásť. A podľa toho bereme trade, alebo naopak nebereme trade. V jednom zmysle toto znamená to, že euro bude slabšie, alebo euro bude silnejšie. Teraz som si neistý, preto vám to radšej nepoviem. Ale tu nás sú vlastne, to je vlastne forecast a koľko to reálne je. Tu môžete vidieť 0,2 a 0,2 je actual a forecast. Takže tak, podľa tohto sa riadíme, toto usual effect. Takže tento reálny forecast je dobrý pre túto menu. Takže podľa tohto sa potom riadíme a podľa toho tradujeme alebo nie, ako som už povedal. Takže toto vlastne takto funguje. Tu kde je to? Tu v tomto mám odkliknuté toto preč, tieto žlté, to ma nezaujíma, že vraj. A toto mám odkliknuté a mám odkliknuté tie páry, ktoré tradujem. Ako vám tu môžem vám ukázať, ktoré páry tradujem. Aby ste mali pojem o tom, čo asi mám v pláne tradovať. Momentálne ešte naskakujem na stratégiu, ktorú som teraz rozbehujem. Vlastne je to nová stratégia, ktorú sa učím, takže ešte ani neviem reálne poriadne, ale hej, no. Takže môžete vidieť, toto sú moje páry, ktoré tradím. Teraz zlatá taká moja srdcovka, aj keď som si neistý, či to budem tradovať. Môj kanál sa zameriava na Forex, to znamená futures asi nechám zatiaľ tak. Chcem sa to naučiť hlavne na Forexe, tu som si skúšal stratégiu predtým, neviem, je to taká stratégia, taká myš-maš. V svojej podstate ono to funguje, len je tam problém, že ako vidíte, myslel som, že to pôjde ako takto a potom takto, čož bolo tu na high, takže neviem. Teraz napríklad tu by som videl druhý trade, kebyže sa mám riadiť podľa tej stratégie druhej, tu by som si dal high, tu by to niekde retracelo, pozerali by sme na entry, na taký order block, tu určite by som mal fair value gap, v tejto oblasti fair value gap a vlastne odtiaľto by sme sa potom obvíjali ďalej. Takže tak, toto je taká vec, čo do toho ešte nejdem.
neviem tú stratégiu poriadne, ani som ju akože ani nevidel, takže preto radšej sa k tomu vyjadrovať nebudem. A myslím si, že toto je taká, akože taká téma, že ono je to fajn pochopiť, ale musíte to pochopiť. Fakt, že ja to ešte nechápam na 100%, preto to nechcem vraviť, že ako to je, ale chcel som si iba troška akože zopakovať, že ako to funguje, toto, volá sa to forexfactory.com a tu si vždy nájdete, čo je za deň a podľa toho, koľko červených a koľko oranžových tých vlastne položiek tam je, tak podľa toho tradujete, alebo počkáte, kým vlastne tie news prejdú, tam máte vždy čas vo vašej aktuálnej lokácii, vlastne 9 ráno, 4 ráno, nie 4 večer a 7:15 večer, takže tak a tieto vlastne news vychádzajú vlastne každý deň, aspoň myslím, vychádzajú každý deň, asi dúfam. No a tak, akože takto to vyzerá. Potom tieto news vlastne môžete spotnúť niekde vždycky tu na čartoch, neviem teraz konkrétne kedy boli tie news, takže neviem, ale predpokladám, že mohlo to byť niekde tu na, tá cena pôjde buď jak sa to povie po slovensky, proste extrémne hore alebo extrémne dole, väčšinou je to buď iba taký wick, ako je tu na, alebo ako je tu na, alebo ako je tu na, a proste, alebo je ešte možno, že to pôjde takto hore, dole, chápeš? Takže toto je vlastne ako afektuje vlastne news market a takto zase ako to vyzerá, takže tak. Potom už tie veci akože keď píše, že to je lepšie ako forecast, tak je to dobré pre tú menu, tak to znamená, že napríklad, že všetky páry, čo budú napríklad napríklad, ja neviem, dolár lomeno eur, je také vôbec za čo? Dúfam, že hej. Proste bude napríklad niečo a za tým bude lomeno eur, tak to bude pravdepodobne, pôjde to dole asi. Myslím. Takže tak, vlastne tak to funguje, potom tu máte vlastne ďalšie zložky, ktoré sa môžete tiež pozrieť. Tieto nie momentálne. Napríklad, neviem, toto. Actual greater, to zase to isté. Vlastne máte tam niekedy aj, že to je zlé. Je keby v opačnom význame, chápeš to máš, takže. No nič, to vlastne nenájdem. Každopádne, takto ako to vyzerá, tam máte potom tie forecast a ako reálne. A podľa toho zase cena ide buď hore, drasticky, alebo hore. Takže takto to ako vyzerá, toto je vlastne všetko, čo som chcel o tomu povedať. Je to taká rýchlejšia téma, nemalo by sa na to ako zapomínať, zabúdať a myslím si, že to je ako celkom taká vec, čo ja to osobne, mne sa to moc o sebe nepáči, hej, ale keď sa to používa, tak ok, let's go, ale neviem, mne sa tak ako nepáči, vieš, že budem sa musieť naučiť, že čo toto znamená presne, lebo viem, že proste jedno slabne, druhé silnie, tak to povedať proste, a podľa toho sa cena odvíja buď hore alebo dole, takže tak. Takže toto vlastne takto to vyzerá, podľa toho sa orientujeme. Tu máme vlastne takto dáme kalendár, tu máme, hej. Toto vyzerá celkom dobrý deň na trady, je to iba jedna červená, to vyzerá. A potom keď je CPI, tak väčšinou, že tiež je dole cena a ešte keď je červená, tak je to ešte horšie. Takže tak, toto by bolo pravdepodobne asi, že všetko. Takže tak, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, follow, odber, je mi to fakt jedno. Kameň to video má kľudne 10 zhľadnutí, mi to je fakt jedno. Chcem sa to proste zdokumentovať, vral som si, ok, môžem to dať do súkromných, do týchto. Ja radšej to dám kamo verejne, reálne, ako, vieš, že mne to nič neurobí, chápeš, ako, mne to nevadí. A môžete sa na to aspoň pozrieť, môžete, ja neviem, dať čo odkúkať, vole, ja sa môžem dať, chápeš, vy mi môžete napísať niečo. Chápeš, má to výhody a nevýhody samozrejme. Takže určite napíšte mi vaše názory, aký máte na tento market. Takže tak. Vidíme sa u ďalšieho videa, neviem kedy, zajtra, možno dneska, zajtra, neviem kedy vyjde toto video. Takže keď vyjde toto video, tak asi vtedy sa vidíme a potom sa vidíme zase. Takže majte sa pekne, užívajte ešte deň, alebo večer, alebo ráno, alebo kedy to pozeráte. Majte sa krásne. Čaute.